Lately, I've been losing sleep. Moje meno je Zuzana Marčeková, mám 23 rokov a v súťaži Miss Slovensko mám poradové číslo 11. Momentálne študujem mediálnu komunikáciu na Paneurópskej vysokej škole. Som v 2. ročníku, predtým som študovala sociológiu, ale tento odbor nebol to pravé, bo by som chcela pracovať ako televízna redaktorka, respektíve moderátorka. Momentálne ma veľmi baví zdravý životný štýl a šport, takže by som si chcela urobiť trénerský kurz a pracovať taktiež ako osobná trénerka. Taktiež by som chcela študovať právo, pretože môj starší brat je právnik a myslím si, že táto práca sa mi veľmi páči, toto povolanie ako také. Moja modelingová kariéra začala, keď som mala 15 rokov a to keď ma oslovili skauti v nákupnom centre. A vtedy som bola v prítomnosti mojej maminy a tá povedala, že s modelingom ešte začať nemôžem a musím si začať strednú školu. Som rada, že mala takéto rozhodnutie. No takže, keď som mala 19 rokov, som prvýkrát vycestovala do zahraničia. Moja prvá cesta smerovala do Istanbulu, potom som pokračovala do krajín, ako bolo napríklad Libanon, Taliansko, Nemecko. Navštívila som aj Indiu a mala som možnosť fotiť aj v Spojených štátoch, a to konkrétne v Miami. Mám 2 súrodencov, mám 2 úžasných bratov. Jeden je starší, jeden je mladší, ale obaja sú väčší. Keďže jeden má 1,97 m a druhý má 2 metre, takže mám 2 veľkých ochrancov. Starší brat je právnik, má manželku, ktorá je takisto právnička a krásneho malého synčeka, ktorý sa volá Dominik a má 16 mesiacov. Mladší brat má 21 rokov a študuje za fyzioterapeuta. Môj starší brat je Marian, takisto ako môj ocino a môj mladší brat má 2 mená, Jozef Matúš, ale všetci ho voláme Dodo. Ja som s tancom začala na základnej škole a to som začala s ľudovými tancami. A keďže som znamení blíženca a blíženci pri ničom nevydržia dlho, tak ani ja som nevydržala pri jednom tanečnom štýle. Čiže som prešla potom na scénické tance, írske tance, skúšala som si byť aj mažoretkou a roztlieskávačkou. Potom som tancovala diskotance. Aby nebolo málo, tak som začala tancovať hip-hop, a to konkrétne street dance, aj súťažne. Boli tam aj nejaké úspechy, naša teda tanečná skupina bola druhá napríklad na majstrovstvách Slovenska, dostali sme sa aj na majstrovstvách sveta, kde sme s formáciou skončili na 15. mieste. No a keď ma už nebavili ani tento street dance, tak som presedlala na Latino, kde som tancovala v dievčenskej skupine. Od malička som pozerala túto súťaž. A vždy, keď som bola to malé dievčatko, čo si s nadšením sadlo večer pred televíznu obrazovku a sledovala som všetky tie dievčatá, tak mi boli vlastne vzorom. A ja som chcela byť tiež takýmto vzorom pre tie malé dievčatka, ako som bola kedysi ja, tak práve preto